I'll do it.
Thank you.
Aby sme sa tu koncentrovali do tohto priestoru. Pekný dobrý deň všetkým v prvom rade. Všetkým by sme vás chceli privítať, a teda hlavne v mene Maťa, nášho oslavenca, ktorý dnes oslavuje a objedí to 37 rokov. Myslím si, že je to veľmi pekné jubileum. Ako všetci Maťa dobre poznáte, snaží sa každý rok o to, aby svoje narodeniny spojil s niečím výnimočným, a to najmä pre vás, teda zábava, hudba. Čo sa týka hudby, nám bude hrať skupina Orions z Hlohovca. Si zaslúži potlesk, pani. Dobrý deň, priateľia. A všetci tí, ktorí ich možno nepoznáte, určite stojí za zmienku, že 17. júla, myslím, to bolo 19 rokov, čo táto kapela prázdni hudobnú scénu, to si takisto zaslúži potlesk, si myslím. A čo sa týka možno tohto, určite budú aj oni radi, pokiaľ sa budete chcieť zapojiť, to znamená zatancovať si, budú tu až do večera takisto. Čo sa týka malého prekvapenia, ktoré Maťo každý rok sa snaží vymyslieť, určite bude dobre, keď vydržíte s nami čo najdlhšie, pretože o 21. hodine, môžem to prezradiť s jeho zvolením, príde prekvapenie v podaní fakíra, ktorý bude robiť ohňovú show, takže určite sa máte na čo tešiť a určite je dôvod na to, aby ste zostali. Myslím si, že je najvyšší čas slovo odovzdať práve hudobníkom. A ešte, aby som dodal, Maťko, aj z mojej strany, z našej strany, všetkých, ktorí sa na tomto podielali, ti práve všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky, a aby sme sa tu stretávali každoročne v hojnom počte. Ďakujem. Áno, ale jeden podľosť si to zaslúži pre nášho oslavenca a myslím si, že na mieste bude jedno živio. Takže Martinko, dovol aj od nás celá kapela Orions ti na tomu tvojim krásnym narodeninám želáme všetko najlepšie, hlavne zdravie, šťastie, úspechy, Božie požehnanie, aby si mal okolo seba stále dobrých ľudí, ktorí ti ten život spestrujú, s ktorými ten život stojí za to. No a patrí sa ti zaspievať takúto peknú pesničku, ako som tak mohol nazvať, takže priatelia, všetci spoločne zaspia Martinkovi na zdravie. Živio, živio, mnohia mi. Keby ste si dnešok všetci naplno užili, či už budeme hrať na počúvanie, alebo aj do tanca, o to budeme radšej. A my vám zahráme prvý taký hudobný blok s pesničkami na ľudovú notu, ktoré sú nám najbližšie, takže poďme spoločne všetci na to.
Ku nasihatkan ya.
zapisała do mego serdeczka. Ona do mojego, a ja do jejego, nas nie zapisali. Jeden do drugiego, nas nie zapisali, prysali, jeden do drugiego. Pada rosyczka, a to bydła jak dziecki, co? No, ja zmorę, zawsze na to a on się skurwa, co daje z uczu? To nie widzą bezkole, czy nie? Tak nie widzą bezkole, są dziewięć. A drugi skazał, że cię nie zdążył, a drugi skazał? Nie. No, on był już tylko. Ano. Martin! Marto, daj mi tu żabę z wody tam. Nie dam si żabę z wody. Nie pokażę si to. Co ci pokażę? Uczes. Taka lama hama to stało. Teraz ma i z Mokowską kuli pomóc. Czekaj, nie idę, po to. Oj, nie chcę sobie pokazać. Czekaj, daj mi pudding. Odmówi na pudding. Tu masz taśkę. Poczekaj, to Marcin do idzie, żeby pudding tam dobrał. Nie dawać. Nie chcę. Ja też muszę, a tu może tak wstawię,
Oslávenca. Myslím si, že každý, kto videl tú tortu, tak musel okamžite dostať na ňu chuť, pretože vyzerá naozaj výborne. Však môžeš mu zobrať a ukázať. Ja by som ju rád zobral a ukázal, ale neviem, či to zvládnem. Skôr si myslím, že pomôže mi môj kolega spoza mikrofónu, aby všetci videli a všetci dostali na ňu hneď chuť. Aby sa po nej zaprašilo len, čo ju rozkrojíme. 30 centička, veľmi pekné číslo. A áno, musíme dodať, že to je od pani Cigánikovej, od osoby, ktorá má na starosti túto budovu, ktorá Maťkovi tieto priestory na túto milú akciu prenajala. A teraz môžeme skonštatovať aj to, že vonku sa spustil lejak a musíme vyzdvihnúť v tomto aj Maťovú prezieravosť, samozrejme prezieravosť aj kapely, nakoľko sme špekulovali, že či to dať von, či to dať dovnútra. Myslím si, že voľba dať to dovnútra, túto oslavu, má svoje opodstatnenie, pretože keby nás toto chytilo vonku, tak by z toho bola kuca paca. Ja myslím, že mám tu šarmantnú asistentku vedľa seba, čiernom SBS tričku, ktorý Maťkovi pomôže a takisto aj... Naozaj originálna krabica, ktorá spĺňa všetky funkcie. A dovolím si to trošku vyskrolovať. Maťko, chyť si nožík. A Peťková mamina aj Ríša ti pomôžu v tom reze. Tvojej narodeninovej torte. A ako dáš ju na polia, no? Ja len pripomeniem, že všetci, ktorí si budú chcieť dať tortu, môžete kľudne aj tlieskať. Vôbec sa nemusíte hambiť, že Maťko bojuje s tým, ale zvláda to úplne super. Všetci, ktorí si budete chcieť dať tortu na tomto stolíku, po mojej pravej ruke bude torta nakrájana na kúsky, takže vôbec sa nemusíte hambiť, každý doma chuť je pre vás nachystaná. Osladte si dnešný deň spolu s nami. Počkaj, Maťko. Nie, Maťko, budeš ukrajať. Máme dobrý rozkôl, malý rozkôl. Ale výborne zvládli sme to. Prvý kusok je na svete. Prvý kusok je na svete. Kto je najlepší mladoš? Určite to patrí Maťovi, tento prvý kusok.
Marina, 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 vy spáliš na kruzo.
Ahora,
Nepočuli sme sa chvíľočku, ale to DJ mení na tom, že táto oslava stále pokračuje. Ja mám tú čest privítať okrem samozrejme všetkých vás, ľudí, ktorí máte Maťa radi a ste jeho priateľmi, aj jeho priateľku, už myslím si, že aj viacročnú, naozaj dobrého človeka, s ktorým spolupracujú, určite sa k tomu oni aj vrátia. Dovolte mi, aby som vám predstavil prednostku anatomického ústavu Lekárskej fakulty v Bratislave, pani Elišku Kubíkovú. A ona by chcela takisto podať pár slov práve a smerovaných k Maťkovi. Takže prajem vám krásny dobrý deň, ale dneska som tu vôbec není ako prednosť anatomického ústavu, to len aby sme udržali nejakú formu. Ale ja som prišla dneska s mojou dcerou Kristínkou a s našim psíkom Kubom práve že kvôli tomu, že môj dlhoročný kamarát, ktorý je v srdci hlboko, hlboko vložený Maťko, oslavuje svoje narodeniny. A to je vždy veľká pompa, pretože nie je to bežné, aby sa pol Dubnice pomaly zišlo a bola tu hudba. Všetci mu priali a ho ľúbili. A myslím si, že všetci čosky tu ho naozaj ľúbite ako ja. Pretože je to človek, ktorý si tú lásku zaslúži. Jednak tým, že je veľkým príkladom pre život, aký má. Ale on je veľmi silný, čiže či on je na tomto vozičku, alebo či skočí pomaly padákom, to nič nemení na tej jeho sile. Takisto aj tej strane je stále tu vytvárať nové a nové dizajny na hlave. Ale to je pekné a máš krásne tričko. Čiže to je chlapec, ktorý je veselý, vtipný, silný, ale má úžasne dobré srdce, veľké srdce, pretože v ňom je veľká empatia. Zažili sme to spolu, keď ja som bola smutná a verte tomu, že toto bol chlapec, ktorý dokázal povedať tromi vetami a dodať takú silu, že málo kto by to dokázal a nikdy na to nezabudnem. Každý rok príde aj na oslavy, ktoré sú na anatomickom ústave a pred stovkami doktorov sa nehanbí dať príhovor, čiže to je ďalšie. Takže ja celý život a každý rok, Martinko, pokiaľ sa bude dariť a pozveš, určite na tie tvoje narodeniny prídem. Chcem ti povedať, že ťa veľmi, veľmi ľúbim, si celom mojom srdci a vážim si všetko na tebe taký, aký si, pretože si silný, empatický a si chlapec s obrovským srdcom. A moju lásku budeš mať vždy. To sa ľúbiš. Ďakujem. Spoločná fotka nebude? Bude. Aj Kristýnka. Áno, áno. Zabudol som teraz meno psíka. Bubo. Aj Bubo by mal byť na fotke, si myslím. Na fotce Bubo. Poď aj ty, Bubo. Zatiaľ, čo sa zväčšňujú, a bolo to naozaj veľmi pekné, čo Eliška smerovala Maťkovi, myslím si, že to platí od každého z nás všeobecne, že Maťkovi prechovávame všetci ten najvrúcnejší priateľský cit. Ďakujeme Eliška, ďakujeme Maťko a samozrejme teraz by som rád ešte Maťkovi povedal, že mu prišli zahrať hudobníci, tak jedno veľké prekvapenie aj od pivárne Utuláka, od všetkých, od Veroniky Paliho a tak ďalej, skupina Vega, dobre som povedal názov, už sa tešia, zvučia, takže myslím si, že kľudne si môžete všetci s Maťkom skočiť do rytmu na kapelu Vega. Nech sa páči. Ďakujem. Am I living in a cardboard box? Am I living in a
at the left, but fun. Your brain gets smug, but your head gets dumb. So much to do, so much to say, so what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. All that glitters and gold. Only shooting stars break the mold. It's a cool place, and I say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media man begs to differ. Judged by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting ripped in. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that glitters and gold. Blast the beat.
Jeho kamarátka, priateľka, s tým 3 roky ste mi spomínali, že sa už poznáte. A ona si takisto pre ňou pripravila dáček, zahrnula ho totižto do... Zahrnula ten dáček do básne, nakoľko je básnička. Všetko podstatné vám určite povie už aj ona. Tak poprosím, zbystrite, pretože to je naozaj čo počúvať. Ja som sa s Martinom zoznámila za zvláštnych okolností. Poprosil ma, aby som mu, keďže píšem a tvorím, aby som mu napísala báseň. Nepoznala som ho ešte tak dobre ako teraz, ale vycítila som jeho pocit, pretože sme si písali cez istú sieť. A ja túto báseň vám chcem teraz odprezentovať a zarecitovať. Áno? Že vraj mám tento. Dobre, tak budem, nerada kričím, ja nemám hlas na kričanie, ale skúsim vám to zarecitovať tak, ako to ja cítim. Údolie, bolo to napísané v roku 2016, je to v mojej knihe Čakanie na čas, je to moja prvotina, knižka, ktorú som si vydala ako vydavateľka, čiže som aj spisovateľka, aj vydavateľka. Tak, Martinko. Spomeň si na dotyk slov prítomných v tejto chvíli. Na požehnanie Boha z tvojich ciest, ktoré vstúpili na vrchol kopca, ktorý zdolávaš. Na tvoj cieľ, ktorý neminieš,
o ktorý sa usiluješ. Buď silný, veď Pán je s tebou pri všetkom. Nenakaj sa žiadnej krivdy, veď ona ťa posilní. Daruj všetkým okolo seba lásku otvoreného neba. Veď máš to, čo iní nemajú. Krásu srdca, s dušou zrelosti, údolí milosti. A v súvislosti s tým, že keďže som pracovala vo veľa zariadeniach pre ľudí, ktorí sú na okraji našej spoločnosti a o ktorých sa nemá kto starať, chodila som ako terénna opatrovateľka, pracovala som u nás na východe, pochádzam z Trebišova, tak som v rámci z toho výročia Červeného kríža vydala publikáciu 100 rokov pomáhame a dnes som sa práve dozvedela od pani doktorky Kubíkovej, že aj anatómia na Slovensku oslavuje 100 rokov. A tak vlastne v podstate môj darček pre Martina je aj táto moja publikácia Červeného kríža, ktorý viem, že každý z vás pozná, pomáha. Červený kríž naplňa tie princípy ľudskosti, ktoré by sme mali všetci mať. A ja pevne verím, že aj vďaka Martinovi spoločne s pani doktorkou určite niečo vymyslíme, aby sme pomáhali takto ľuďom aj ďalej. Ja vás chcem veľmi pekne pozdraviť, poďakovať sa za krásnu spoločnosť, za krásne prežitý deň. A Martinko, len pár slov z tejto knihy ti prečítam, lebo som tu zahrnula trošku aj svoje pocity. Pomôžme všetci. Všetci sa každodenne z plných síl snažme o úprimnosť, o odpustenie, o dobrotu a lásku. S odvahou a nádejou, že svet bude bez vojen a bude žiť v mieri. Túto myšlienku povedal zakladateľ Červeného kríža Henri Dunant a ja túto myšlienku posúvam ďalej cez túto publikáciu, ktorú som už odprezentovala v knižniciach a na iných miestach. A na začiatku tejto knihy som začala písať tieto myšlienky. Ak sa vám zdá, že nevládzete, určite je tu niekto, kto zodvihne váš diamant duše, ktorá sa nezmení v prach. Martinko, prajem ti všetko najlepšie do ďalších rokov a ja pevne verím, že budeme aj ďalej spolupracovať a naplňať tieto princípy. To boli veľmi pekné slova od ďalšieho z Matkových priateľov. Matko, chceš aj ty niečo povedať? Komu to celú nechceš? Ja viem, že nechceš, ale ja som to práve na skladku našiel, lebo som vedel, čo mi odpovieš. Budem hovoriť ja v tvojom mene. A chcel by som vás poprosiť, na základe konzultácie s fotografom, sme sa dohodli, že by sme si dali takú spoločnú fotku na tej terase vonku. Takže poprosím vás všetkých zúčastnených, ešte predtým, než nastúpi opäť kapela Orions a roztočí to tu, tak všetci sa presuňme na terasu, dajme si tam spoločnú fotku. A samozrejme ešte pripomínam, že už sme to dlho nespomínali, Maťko. O 9. príde prekvapenie. Prekvapenie, ktoré sme prezradili, bude to fakír, ktorý vám ukáže niečo zo svojich kúskov, takže určite sa nikam neponáhľajte. Yeah.
Prešova, aho Prešova, aho Prešova, people. Veše še jani, šedečko bojo, veše še jani, gradolju. Veše še jani, šedečko bojo, veše še jani, gradolju. A za njih ize, a za njih ize, a za njih ize, osec vas. A za njih ize, a za njih ize, a za njih ize, Vraći Janičku, šedečko moja, vraći Janičku, vraće raz. Vraći Janičku, šedečko moja, vraći Janičku, vraće raz.
budíš rád. A ja som ťa čakal, že raz večera vždy si neprišla. Nehnevaj ma, milá, nerob mi na zlost. Ruši, nehruši, mám ťa pomši, aj na tvá budosť. Nehnevaj ma, milá, nerob mi na zlost. Ruši, nehruši, mám ťa pomši, aj na tvá budosť.
Thank you.
stalo, naša láska sa zmenila, neverný si mi zostal. Dobre ti je, čo môjš majko, dobre ti je, na dobrý deň. Nech perlíčka červenejú a mne vrhnú oboje. Nech perlíčka červenejú a mne vrhnú oboje. Thank you.
skrátil čas našej lásky. Smutné je to sklamanie. Thank you.
lebo si mi nahrala, to je líčka boska. Lebo si mi nahrala, to je líčka boska. Kamaráti moji, zdravči mi povoli, tu moju trajetu, zabijte tam boli. Zabijte tam boli. Kamarát náš milý, niečo nespraví ver. Ten, kto ju oklamal, nech si ju aj vezme. Ten, kto ju oklamal, nech si ju aj vezme. Oh,
neľúbenia, vy mi to neľúbenia, je rozkazovaná. Pyrotechnickej a neviem ešte ako všetké superlatívy by som použil. Volajú sa Anta Agni. Len krátko k tomu, cestujú po celom svete. Momentálne sú tu len z tej skupiny dvaja. Hoci sú rozrastení a je ich určite oveľa viacej. Nepovedali mi presne koľko, aby neprezradili všetko do svojho repertoára. Aj napriek nepriazným počasia, myslím si, že akurát sme to stihli, akurát to vydrží. Myslím, že vám bude určite z toho, čo uvidíte, aj trošku horúco. Celý deň. Like a pom-pom, shake it like a pom-pom, pom-pom out, like a charm.
skate when I shake it in your face. Now don't you wanna take a booty shaking on your tape? So show it to your boys and see the look on all their face. I move it to the left, move it to the right. Double time, double time, I show them what they like. Look at it, slow motion freeze. Stop for the camera, paparazzi wanna see cheese. Hello, hey, how you doing? I shake it like this, now let me see if you can do it. Drop, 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 drop it on the one. Shake, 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 their faces all stunned. If you got it, got it, got it, then move it kind of fast. If the boys all gas, why they try to make a pass? Whistle while you work, go ahead, do your dirt, even if you like to flirt. Lift up your skirts, then turn them out. One leg, go ahead, shake it out. Thank you.
Nezabudli, dneska tie skupiny Anta Agni. Veľký potlesk.